fotbal. Odpadol by si, hral fotbal. Nevieš, že sa... Hral fotbal. Čo ty? Hral fotbal, odpadol. Niekto je porádo, všetko bolí. To je má posteľ. A toto je postel. Madejn Rosivca. Nepadol do koryta, nevíš sa postaviť. Hral fotbal, aby som... Ešte aj... A bosy. Ešte aj reflexu, vieš, to má na sebe. Fakt, nesrandy. Teba tam. Teba. Daj mi nohy. Daj mi nohy. Ja sa dáš nohy, potom. Daj mi nohy. Potom sa to deje. Musí mi dať. Šlapky, ty koľko nohy máš, tu máš šlapky. Daj, s vami. Tak hýbaj. Veď toho černokrašníka nehaj spať. Pivo je dosť. On hral futbal, oče. Hral futbal. Dajte nejaký reket. Ale, Dajte reket, ja mu to umiem. ale keď sa rozbehnú, beda ho zastaviť. Čo ty jebe? Dajte reket, ja mu to umiem. Ale po tebe nikto klobásku nezbíral. No poď. Ja idem s vami. No poď. Ja mu to trošku oplácam. Daj to druhú oplášky. Ale tu má. Oplášky máš tu. Keď si frajer. Aj s tým- Oplášky máš tu. Dobre kolát. Ale, káži sa líst. Dole pozrieť. A poďme dole. Ale minerálku na tu nepôjdeš jak kokot. Čo vám neviem. Nehaj to na minerálku, nikto není zvedavý. Počúvaj ma, ty. Ty kedy si Nehaj to tu Ty, zavri. kedy som ja prišiel, chalan, ty si už tam, v plote. Presne tak, ty si sa tam celý nebal, keď on došiel. Tento černok. Nie, ale hral futbal. Ono ste si kompajne. Boha, moje tričko, ja ťa zabijem. Ešte moje. Ešte moje. Černokrašník. Daj to sem. Nie? Černokrašník. Na čím To to máš tu pera. Daj sem. Boha, ty. Čo ty jebe? To som ešte nevidel. No idíš. Ja musím stávať. No poď, necháme ho tu grumkať, že? Ale jasné. Ty si aký kokos majo. Bro, boha. Tak ja som teraz debil. Ne, ty si nedebil, ty si kokos. No tam už tiež tento Kurco rozjebal už jeden pohárik, ďalší taký. To sa stalo. Ja mám tu minerálku, čo som takto